Je bláznivý dátum 1. apríla, aj dnes sme však pripravili seriózny spravodajský blok. Vitajte pri sledovaní. Najprv dôležitá informácia pre šoférov v Staropazovskej obci. Na štátnej ceste 2. A radu číslo 100 v úseku od centra Starej Pazovy pri Evanjelickom kostole až do Batajnice je úplne zastavená doprava pre všetky vozidlá z dôvodu záverečného asfaltovania cesty. Alternatívnymi smermi v Starej Pazove sú vedľajšie bočné ulice a mimo Starej Pazovy cesty vedúce cez Vojku, Krneševce, Ugrinovce až do Batajnice, prípadne štátna cesta 2. A radu číslo 127 Staré Bánovce, Stará Pazova. Práce sú riadne označené adekvátnou dopravnou signalizáciou a znakmi. Pred týždňom v útorok 26. marca sa v Banskom Poli pri Bore stratila dvojročná Danka Iličová, po ktorej sa hneď spustilo pátranie a prvýkrát v histórii bol kvôli Danke spustený systém Pronadime, vo svete známy ako Amber Alert. Napriek nesmiernej snahe polície a všetkých zúčastnených zložiek, ani po týždni detailného pátrania, kedy sa dôsledne preskúmal terén v rozlohe 10 km štvorcových, zistené neboli žiadne stopy, ktoré by viedli k vyriešeniu prípadu. Polícia prehľadala nielen okolie, všetky budovy, kanály, šachty, lesy. Dôsledne prehľadala aj divokú skládku odpadu asi 4 km od domu, kde dievčatko zmizlo. Podľa niektorých dohadov, ak sa v Srbsku nemôže nájsť ani stopa po dvojročnej Danke, je už možno v zahraničí. Objavil sa dokonca aj záznam z Viedne, na ktorom sú dve Rumunky s dievčatkom, ktoré je dosť podobné Danke. Preto polícia požiadala o pomoc pri pátraní aj rakúskych kolegov. V čase zmiznutia mala Danka na sebe oblečenú olivovo-zelenovú vetrovku, fialové nohavice a čierne tenisky. Je vysoká 85 cm, má hnedé dlhšie vlasy a hnedé oči. Ak by ste mali akékoľvek informácie, ktoré môžu pomôcť pri pátraní po nezvestnom dievčatku, volajte políciu na čísle 192. Prejdeme na agentúrne správy. Ministri vlády, stranickí kolegovia aj koaliční partneri gratulovali dnes Milošovi Vučevičovi, ktorého prezident Aleksandar Vučić navrhol za mandatára, teda splnomocnenca, aby zostavil novú vládu Srbska. Ako povedala predsedníčka vlády Ana Brnabičová, Vučević ako premiér vlády bude dobrým vodcom a vláda pod jeho vedením pôjde prosperujúcou cestou. Prvý podpredseda vlády Ivica Dačić vyhlásil, že išlo o logickú voľbu. Doteraz mal s Vučevićom výbornú spoluprácu a do budúcna mu zaželal, tak ako aj ostatní kolegovia, mnoho úspechov. Predsednička Zhromaždenia Srbska Ana Brnabičová dnes viedla kolégium, na ktorom sa zúčastnili šéfovia poslaneckých skupín v parlamente. Hlavnou témou rokovania bola implementácia ďalších odporúčaní Úradu pre demokratické inštitúcie a ľudské práva zo záverečnej správy misie na pozorovanie volie poslancov Národného zhromaždenia, ktoré sa konali v lani 17. decembra. Kolégium trvalo dnes od 9. hodiny rána po celý deň. Špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák dnes potvrdil, že vo štvrtok 4. apríla budú v Bruseli pokračovať rokovania v rámci dialógu o rozhodnutí tzv. Centrálnej banky Kosova o zrušení dinára a vyjadril nádej, že zostávajúce rozdiely budú prekonané. Ako Lajčák zhodnotil predchádzajúce stretnutie hlavných vyjednávačov Belehradu a Prištiny Petra Petkoviča a Besnika Bislimiho, ktoré bolo 25. marca, bolo konštruktívne, no v závere odznelo, že je ešte potrebné ďalšie stretnutie. Informácia z podniku Elektrodistribúcia kvôli realizácii elektromontážnych prác zajtra 2. apríla v Starej Pazove v čase od 8. do 9. hodiny nebude elektrický prúd v ulici Kráľa Petra I. nepárna strana od čísla 41 po ulicu Michala Babinku. V základných školách v Srbsku dnes začal zápis detí do prvého ročníka a tiež aj ich testovanie. Elektronicky cez portál e-úprava bolo dnes zaevidovaných vyše 18 600 žiadostí o zápis. Pomocníčka riaditeľa kancelárie pre IT a e-úpravu Biljana Maričová vyhlásila, že termín prihlasovania na zápis trvá do konca mája. Dovtedy je možné aj absolvovať testovanie pred nástupom na základnú školu. V prípade, že rodičia potrebujú mimoriadny termín
formy na zápis dieťaťa, je možné tak urobiť do konca augusta a všetky potrebné informácie sú zverejnené na portáli e-úprava. Tak ako po minulé roky, od 1. apríla do konca mesiaca sú včelári povinní nahlásiť počet včelstiev na príslušnej veterinárnej stanici, pod ktorou sú vedení, oznámil to Zväz včelárskych organizácií Srbska. Nahlási to treba vyplnením formulára, ktorý sa nachádza na veterinárnej stanici. Takúto povinnosť majú včelári dvakrát ročne, okrem apríla aj v októbri. Čo sa ešte týka včiel, pomaly začína kvitnúť repka olejná, ktorej kvet sa ošetruje postrekmi ešte predtým, než je úplne rozvitý. Preto sa apeluje na včelárov, aby boli trpezliví a počkali s vypúšťaním včiel na pašu. Poľnohospodárom sa zase odporúča, aby postrekovali svoje rastliny najmä v neskorých hodinách, keď sa včely vrátia do svojich úľov. V rámci dobrej spolupráce poľnohospodári by mali vopred informovať včelárov o plánovanom postreku repky olejnej. Ženská spevácka skupina Milojke a ľudový orchester folklórneho súboru Dukát organizovali v sobotu prvý spoločný koncert v Starej Pazove. Vystúpenie dostalo symbolický názov Žene lepe, momci veseľaci. Sokolský dom bol plný do posledného miesta. V speváckom zbore Milojke je 7 členiek, vedúcov je Mária Tezďanová a v tejto zostave pracujú 2 roky. Ľudový orchester funguje od roku 2016, tu je vedúci Miroslav Mirkovič. Okrem klasických ľudových nástrojov zneli aj výrazné zvony a odzneli aj novšie, aj staršie skladby z oblasti Balkánu. Ďalšie spoločné vystúpenie by malo byť realizované v jeseni. Hovorili sme dnes o zápise do prvého ročníka základnej školy. Základné vzdelanie trvá 8 rokov a že rýchlo prejde nielen škola, ale aj polstoročie, o tom sme počuli v sobotu večer. Absolventi základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka z roku 1974 sa totiž zorganizovali a stretli sa po 50 rokoch od ukončenia základnej školy. Bolo ich vtedy v laviciach 122, podelení boli do 4 tried a v každej bola vyučovacími jazykom slovenčina. Život každého zaviedol svojou cestou a bolo veľmi príjemné takto sa stretnúť, porozprávať a zaspomínať si. To bola moja idea. Organizoval som za pomoci mojich priateľov, lebo nemôže to jeden organizovať. Veľká je to robota. Je to na rôznych kontinentov. Môj školský prišiel z Kanady, Švédsko a tak ďalej. Slovensko to je tu u susedov. Takže bolo dosť roboty, ale predsa sme sa organizovali. Teraz som stretla tu niektorých, ktorých som nevidela možno aj 30 rokov, lebo sa v zahraničí, buď na Slovensku, alebo v Rakúsku. Takže som ich ozaj nevidela. Máme tu kamaráta, ktorý žije v Kanade. A teraz prišiel. Tu je, aj to ma tak dojmilo, veľmi ma potešilo. Dávame vám do pozornosti premietanie filmu v kine. Tak ako dnes, aj zajtra je na programe len jeden film, a to v termíne aj o 18.00, aj o 20.30. Titul sa volá Ruský konzul a je to nová srbská dráma podľa románu Vuka Draškoviča. Témou filmu sú udalosti, ktoré definovali budúci život Srbov a Albáncov na Kosove. V hlavných úlohách sa predstavia Žarko Lauševič, Nebojša Dugalič, Paulína Manov či Svetozar Markovič. Kino patrí medzi kultúrne obsahy a čo sa týka kultúry v staropazovskej obci, je 1. apríl a zverejnený je už kultúrny informátor na tento mesiac. Všetky pripravované podujatia si môžete pozrieť na oficiálnej webovej stránke Strediska pre kultúru alebo na ich facebookovej stránke. Z najbližších akcií spomenieme napríklad 6. apríla koncert V kole s priateľmi, 8. apríla výstava v galérii Miry Brdkovej či 11. apríl divadelné predstavenie Andel. Viac informácií na czkstarapazova.com. Ešte jedna zaujímavosť a pochvala pre šikovné dievčatá, ktoré majú humánne cítenie. Tak ako aj v lani, aj teraz počas prázdnin Iskra a Sara preukázali svoje široké dobré srdce, keď dnes pred technickou školou v Starej Pazove predávali ručne vyrobené ozdoby, ktoré sami robili. Cieľom je šíriť povedomie, že je potrebné pomáhať deťom, ktoré majú rôzne zdravotné problémy. Financie, ktoré sa dievčatám podarí vyzbierať, chcú venovať Michailovi Dekyťovi z Čortanoviec, ktorý
sa narodil v roku 2016 ako zdravé dieťa, ale o 2 roky po vysokých teplotách dostal zápal mozgu a musel sa naučiť znovu jesť, sedieť aj rozprávať. Financie potrebuje na vyšetrenia u lekárov špecialistov, na rehabilitáciu logopéda aj hydroterapiu, na lieky, cestovné výdavky a ubytovanie ako v našej krajine, tak aj v zahraničí. Ak máte tú možnosť, pomôžte aj vy, stačí poslať SMS-ku s textom 988 na číslo 3030. V Belehrade včera v Malej aréne sa konali majstrovstvá Srbska v strieľaní pre kategóriu kadetov vo veku do 16 rokov a pre mladších juniorov do 18 rokov. Zúčastnilo sa tu 246 súťažiacich zo 43 streleckých klubov. Strelecký klub Jednota Stará Pazova získal 2 medaily. Sofia Adamovičová získala striebro a spolu s kolegyňami Vaňou Teofilovičovou a Ľubicou Tanackovičovou získali aj bronz. Hádzanárky mladosti v zápase prvého kola play-outu zvíťazili doma nad Radničkým z Kragujevca 28-26 a teraz sa Novopazovčanky nachádzajú na treťom mieste v tabuľke s 13 bodmi. Najlepšími hráčkami mladosti boli Tina Pauničová a Nikoleta Lazarevičová, ktoré pre svoj tým získali po 6 bodov. Najlepšou hráčkou zápasu bola brankárka Eva Jotič z mladosti Nová Pazova. Súťaž pokračuje 20. apríla, kde si naše hráčky zmerajú sily v Kruševci s Napredkom. V rámci 20. kola srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Jednota v Starej Pazove prehrala s Dynamom 1945 z Pančeva 0-1. O Mladinac v Nových Bánovciach prehral s Tisou Zadorianu 0-3. Podunavac v Kule remizoval s Hajdukom 1912, výsledok 2-2. O Mladinac je teraz v tabuľke 6, Podunavac 9, Jednota 14. Vojvodinská liga skupina Juh, Jadran v Temeríne remizoval s TSK 1-1. Dunaj v Starých Bánovciach zvíťazil nad Novosadskou Sláviou 1-0. Radničky v Novej Pazove prehral so Slobodou z Dolného Továrniku 1-0. Dunaj je v tabuľke 6, Jadran 7 a Radničky 11. Ešte Sriemská liga Sremac z Vojky v Irigu remizoval s Radničkým 2-2 a aktuálne je v tabuľke na 11. mieste. Utorok v Starej Pazove polooblačný, do obeda viac slnka, po obede viac oblakov. Bude príjemne teplo od 7 po 18 stupňov a čo sa týka vetra, počas dňa bude mierne fúkať zo západu. Na záver ešte meninová rubrika. Dnes je 1. apríl, meniny má Hugo a je to tzv. Deň bláznov, ale aj Medzinárodný deň vtáctva a Medzinárodný deň zábavy v práci. Zajtra oslavuje sviatok mena Šťastka. Pondelkové správy končia, prihlásime sa aj zajtra, tak dovidenia v rovnakom čase.